Do keľu. Akurát, keď dobre mierím. Čo, horí, alebo niekde tečie voda? Čo si horšie, nestrieľa mi to! Najprv musím rybárikovcom opraviť zámku. Potom tu mám ináč okno. Nesahaj na to, porežeš sa. Predsa ich nenechám v prievane, keď majú 5 detí. Ale, dedo... A hovorkovcom musím opraviť poličku. Vraj bez nej nemôžu žiť. A stará pani Šimková už 2 týždne čaká, kedy jej vyliečím kukučku. Ale ja sa ponáhľam. Keď sa nevrátim, tak budú mať presilu. No len pokojne, Indian. Tieto kukučkové hodiny sú dôležitejšie ako celá vaša vojna. Ja nesom Indian. Tak sadni si a seď. Vieš, všetko má svoj čas. Povedzme, slniečko. Ráno vyjde a večer zapadne. Má svoj presný plán. Aj ja. A prehráme zase, to bude na mňa. A na ktorej strane bojuješ? No prečo na našej. Jaj, tak to je už iná vec. Keď si na našej, tak to ti naozaj musím opraviť túto vec. To je samopál, detko. No veď vravím túto vec. Potrebuje to novú spružinu. No, pozri. Táto je prasknutá. Ale ja nemám novú. To nič, to nič. Hádam, tu niečo nájdeme. Vy tu ale máte haraburdie, detko. Aké haraburdie? To sú všetko vzácne veci. Povedzme, táto spružina. Ešte dovčera sa povaľovala niekde na chodníku. Nikto si ju nevšímal. Ja som ju zodvihol, vyčistil a vidíš, naraz je dobrá. Mm. Vieš, povedal by si, že stará vec? A odrazu ju niekto potrebuje. Mm-hmm. Je trolinku silnejšia, ale aspoň ti dlhšie vydrží. Inak by som ťa tu mal každý deň. Poskávam. Pán Zajko, prosím vás, zabuchli sa mi dvere. Bežím pre zemiaky do pivnice. Dole otvorím, hore to tresne a teraz sa nemôžem dostať domov. Takto. A na šporáku mi voda vyvrie. Hneď, hneď. Ďakujem. Tak tu máš partizán a bež. A odkazujem našim, nech sa držia. Thank you.
A hotovo. Som vašim dlžníkom až do smrti, pán Zajko. Všetka voda mi už vybrela a stačila len chvíľka a bolo by po novom hrdci. Tu máte, aspoň na pivo. Ale kdeže, kdeže? Ale to bola iba chvíľočka. Kam by sme došli, keby sme si nepomáhali? A ja pivo aj tak nepijem. Nerobte si starosti. Keby ste mi tak dali čas, ten by sa mi zišiel, aby som to všetko stihol. Tak poďte aspoň na kávičku. Dal by som si. Ale dnes som už mal jednu za vodovod a druhú za splachovač. Ešte raz vám ďakujem. A zastavte sa niekedy len tak na kuzenče. Pre pána Jána, pán Zajko, dvere. Dobrý deň, pán Zajko. Spadli ste mi ako z neba, pán Zajko. Volala som do toho komunálu, vraj prídu až o 3 týždne. Veď dcera nemôže deti okúpať. Nedá sa vypustiť voda z vane. Drhne ich v umývadle. Ufúľam sa. Čo sa dá robiť? Musím sa na to mrknúť. Toto vyhadzujete. To je škoda. Viete, niekedy sa to môže zísť. Ahoj, Tulák. Dobrý deň, detko Zajko. Áno, špartizán. Čo zas nestrieľa? Dnes nie som ani indián, ani partizán, ani nič. Niečo som vám priniesol. Mama ich dnes piekla. Ale po ceste mi troška vychladli. Ale bežal som. Tak čo za ne? Priniesol som vám aj poklad. Len tak sa to tam povalovalo. A tak som si povedal, že to možno budete potrebovať. No vidíš. Pravda, že to potrebujeme. Tak von s pravdou, Kulifaj. Zadarmo ani sliepka nehrabe. Čo potrebuješ? Či by ste mi neukázali tú kukučku, detko? No, keď si to ty. Aj tak potrebujem pomocníka. Vidíš? Ale mám tu pre teba ešte čosi iného. To kúkáš, čo? A teraz spustíme celý ten zázrak. Zdravíčko, šéfe. No a zdar. Toto všetko je vaše? No a? Prečo by nebolo? Vonku by si človek pomyslel, že tu bývajú netopieri. A tuto je hotové kráľovstvo. Ako ste k tomu prišli? Viete, na dedine som bol stolárom, zámočníkom. Skrátka, čo kto potreboval. Potom mi chalupu zvúrali, no a rovno cez kuchyňu teraz vedie diaľnica. Syn ma prehovoril. A tak teraz bývam u neho. Tu, v paneláku. Dlho som nevedel, čo robiť, až som objavil túto búdu. Bolo v nej plno haraburdia. Chodil som akože, komu patrí. Vraj nikomu. No tak som si to tu na všetko zariadil. Potrebujete čosi opraviť? Nie, to nie. Až mi odrazu ľúto, že to všetko musí ísť preč. Ako, prosím? O, má sa to tu búrať. Fakt. Je mi ľúto, ale rozkaz je rozkaz. To hádam nie.
A kto? Ako? Ale tu na ľudia z osiedliska. Rečičky o životnom prostredí. Proste táto búda niekomu zavadzia, no. Vraj nie je pekná. Na nejakej schôdzi sa povedalo, že to tu špatí, tak sa rozhodlo, že sa zbúra. Rozhodlo sa. Samo. No, nie je práve najkrajšia, len čo je pravda. Ale doteraz si nikto nesťažoval. Každú chvíľu niekto niečo potrebuje. A tak som si povedal, ešte nepatríš do starého železa, detko. Ešte si užitočný. A odrazu špatí. No, asi to bude tak. Staré veci sú len na ťarchu. Viete čo, šéfe? Ešte našich prehovorím. Nech sa počká. Ale viac ako 2-3 dni nezjednám. Tak zrazu tu niekomu prekážam. Odrazu špatím. Odrazu sa im tá buda nepáči, ale ten vinec na celom sídlisku nikomu nevadí. Keď som to povedal doma, len že som neutržil pár záuch. Nech sa vraj starám sám o seba a neprovokujem. Dospelí detka nepochopia. Keby nebolo deda Zajka, tak je mama ešte dodnes zamknutá v kúpeľni. A my by sme v kuchyni už trikrát plávali. Nám opravil parkety. Spálni sa nám urobil taký kopec, že sme sa tam mohli sankovať. Oco vravel, že tá búda bola detkovo všetko. Že keby nemal čo robiť, bola by to jeho smrť. Tak tá búda im zavadzia, chytráci. Kedy sa má búrať? Ten chlap vravel, že viac ako na 2-3 dní ich neprehovorí. Máme ešte čas do zajtrajšieho večera, ale chcelo by to zase nejaké peňažky. Občas máš dobré nápady, ale vždy sa ako po peňazí. Nemohol by si vymýšľať lacnejšie? Tebe nie je detka ľúto? Ja by som dala všetko, čo mám. A ja? Ale nemám ani ň. A ja tiež nie. Kačka! Gabina, počkajte! ...27 a 4, 31. Ešte ja! 22... ...má 3, to je! 33... 34. Ešte aspoň 10. To som kedy videl toľko cementu. Za to ti ručím, ty. Dobre. Chlapi, nebláznite, kde je to pivo? No dovol, ja ti ho strážiť nebudem. Ty. Daj mi pokoj, Fero, daj mi pokoj, to je moje, to je moje, ty som má pivo. To je moje pivo. To je moje. Daj mi pokoj. Fero. Nemohol som dlhšie čakať, keď už zajtra budú deda búrať. V robote sa aj tak nesmie piť. Dobrý deň, detko. Tak čo, kedy si môžem prísť po to okno? Už nebude, pán Mináč. Sťahujú ma. Vraj sa jej nepáči moja búda. Zavadzia tu.
A čo ja teraz? Martin, prezrad nám konečne ten tvoj nápad. Myslieť. V každej situácii treba hlavne myslieť. To hádam, nemyslíš vážne. Aj tak sa v tomto byte už nepohneme. Kam chceš dať tie haraburdy? Tak tomu vravíš haraburdy. Vieš, koľkým ľuďom som už pomohol? Tento hasák mám po svojom ocovi. Hej, to bol páni Macher. Chodili za ním ľudia z celého kraja. To hej, áno. Keď sa pokazila práčka alebo záchod, na to bol dedo dobrý. A teraz odrazu staré haraburdy. Ale dedo. Ale hej, a ja som už starý. A tiež zbytočný. To som si, chlapče. Poďme už. Počkaj, času dosť. Úplný vodotrysk. A prečo mi to vravíš? Čo má do toho? Keď vodotrysk, tak vodotrysk. Pre mňa za mňa aj potom. Ja som to neurobil. Nech si každý pomôže, ako vie. Mňa to nezaujíma. A ja tiež nikoho nezaujímam. Ja viem. Ty za to nemôžeš. A ja kričím. Počkaj na mňa! V týchto barákoch sa ešte stále nevyznám. Všetko na jedno kopito. Ideme na to. Ten motýl je dokonalá moderná. Ale vyniklo to v tej fádnosti panelákov. No. Vary, by ste si nemysleli, že ja... A za čo? Keď staré železo, tak staré železo. Náhodou mne sa to páči. A už sa Buda vôbec nešpatí. Mohla by to aj ostať. Nemáte v tom náhodou prsty? Nie. Nie? Nie. A čo je toto? Tak, s pravdou von. Aby ste detka nezbúrali. Keď sa na schôdzi rozhodlo, že to špatí, tá Buda. Detko je aj tak zo všetkých najlepší. Však detka. Nehnevajte sa, panstvo. Ale toto ja nebúram. Daj to preč.
to budete mať? Pán Zajko, ako v rozprávke. Ústredné kúrenie je v poriadku, takže môžeš majstrovať aj v zime. Družstvo to schválilo. Už vás nikto nebude vyháňať. Veď my vás potrebujeme, detko. Kde to mám dať? A ja vás. Kde to mám dať? Sem. A hlavne tu, týchto kulifajov maliarských. Ešte toto. No dobre.